Hm, ako Barca síce vyhrala, ale povedal by som, že je to rovnako taká depresívna výhra, ako bola tá včerajšia Realu Madrid. Real včera tiež nepodal moc dobrý výkon, ale vyhrali. Dneska Barca, ani by som nehodnotil tak výkon, ale čo sa celkovo dialo mimo ihriska a celkovo zranenia, no proste taký divný zápas. Fakt taký veľmi divný zápas s trpkou pachuťou, ale našťastie to aspoň prinieslo tie 3 body. Poďme si to celé rozobrať a skôr ma trápi to, čo sa stalo, ako keby v úvodzovkách mimo ihriska, alebo proste ako... No, nie góly, nie akcie, ale zranenia a podobne. V prvých sekundách Jamal dal takmer gól, doslova to bolo prvých 10 sekúnd, Jamal tam skúsil strelu tesne vedľa, veľmi rýchly štart od Barcelony. Potom zase na druhej strane Celta Vigo mala dobrú šancu, Joan Garcia dneska chytal veľmi, veľmi solidne, však aj vychytal čisté konto. Potom opäť Celta Vigo, velikánska šanca v 15. minúte, Žutkla, bývalý hráč Barcy, to prepálil našťastie, to bola fakt veľká šanca. No a potom Cancelo sa zranil v 21. minúte, ukazoval na miesto tesne nad kolenom, čiže neviem, asi nejaký sval stehenný, neviem, nevyznám sa, nikdy som nerobil profesionálny šport, takže nie som až tak oboznámený so všetkými typami zranenia, hej, poznám také tie klasické hamstring, blablabla, ale neviem, čo sa stalo presne Cancelovi. Každopádne nevyzeralo to úplne najlepšie, lebo musel byť hneď vystriedaný a teda typujem, že asi nejaký svalový problém, neviem, ťažko povedať. Takže Cancelo sa zranil, čo som vôbec nebol nadšený, lebo aktuálne, keď máme zraneného aj Rafinhu, dneska hral Gavi v základnej zostave na ľavej strane, tak kámo, Cancelo je taký jediný, čo podľa mňa tam vie niečo vymyslieť z tej ľavej strany smerom dopredu. Gavi ti tam moc toho nevymyslí, on sa skôr stiahuje do stredu. No a potom prišiel Balde, ktorý proste sorry, bohužiaľ, on proste... Odkedy odišiel Xavi, tak sa fakt neposunul, no. Bohužiaľ. Ja nie som absolútne za jeho predaj, za každú cenu. Keby prišla nejaká neodmietnutelná ponuka, tak ako OK. Ale že nie som za jeho predaj, ako niektorí fanúšikovia Barcy, že ho chcú predať. Ja by som ho nepredával, lebo koho privedieš? Nuno Mendes, ten nepríde. Rozumieš, že kto je taký výrazne lepší a mladý, kto príde? Hej? Ľudia píšu, že Grimaldo, ale vážne chceš ísť s Grimaldom a Cancelom, ktorí o 3 roky pôjdu do dôchodku? Rozumieš, že takže to ma iba frustrovalo, no, že tá ľavá strana bola úplne mŕtvá, Balde proste smerom dopredu, túto sezónu opäť nič moc, proste centre tragické, veľakrát zlý decision making a tak ďalej, tak ďalej. Takže Cancelo zranený, ľavá strana úplne vybavená bez Rafinhu, ani Rashford dneska nehral v základe, až potom prišiel a potom Balde proste, hej. Takže bolo vybavené. Každopádne, kým hral Jamal, tak sa tam toho dialo veľa. Jamal skúsil ako keby vonkajším nártom strelu spoza 16 opäť tesne vedľa tyčky, mohlo mu to tam už kľudne padnúť. No a potom mu to tam aj padlo. Po tejto penálte vybojovali ju, krásna akcia inak od Barcelony, úplne nádherná. S Dani Olmom si to tam narazil, prihrávka naspäť na Jamala, on si to ešte ako keby chcel zaseknúť na ľavačku a dostal poriadny bodyček od jedného z obrancov Celty. No a neviem, či sa zranil už pri tomto momente, alebo pri kopaní penalty, lebo išiel kopnúť penaltu, premenil ju a lahol si na zem. A prvotné akože informácie, čo sme tak čítali, špekulácie, tak sú, že je to natrhnutý hamstring, čo neznie dobre. Ak je to natrhnuté. Hej, ak je to fakt natrhnuté, tak to neznie dobre, môže to byť kľudne mesiac a pol, možno maximálne 2 mesiace, čo znamená, že by vymeškal celý zvyšok sezóny v La Lige. A teda snaď ako priorita je samozrejme teraz pre neho, aby stihol majstrovstva sveta. Takže fakt neviem, kedy sa zranil, že či pri tom kopaní penalty, alebo už pri tom zákroku, lebo ak sa zranil už pri tom zákroku, tak je podľa mňa také dosť nezodpovedné ísť kopať tú penaltu, keď vieš, že si zranený, že už niečo cítiš. Neviem. Alebo sa zranil proste pri kopnutí tej penalty, no, že to kopol ľavačkou do pravého dolného rohu a niečo si natiahol, alebo teda natrhol si vraj hamstring. Takže čakáme na výsledky, zistíme to asi až vo štvrtok ráno, že čo to bude, ale teda prvotné indície sú natrhnutý hamstring a to bude proste minimálne, by som typoval, mesiac a maximálne asi 2 mesiace, hej, snaď viac nie. Takže snaď stihne majstrovstva sveta, respektíve snaď stihne aspoň tú dôležitú časť majstrovstiev sveta. Ak vymeška prvé 2 zápasy proti Saúdskej Arabii a Curaçao, či čo to tam majú, či Cap de Verde, či čo to tam majú, nejaké Cap Verdy myslím, že majú. Tak ako čo už, ale no, ja mal zranený a fakt ako odkedy on išiel dole, tak tá hra Barcy bola úplne o ničom, akože úplne. Takže Jamal išiel preč z hry, no a hneď na to, ako sa ten Jamal zranil, tak zhodou náhod sa stala proste medical emergency, proste nejaký fanúšik mal proste problém zdravotný v hľadisku. Najprv sme nechápali absolútne, že čo sa deje, že proste Jamal sa zranil a zrazu sa prestalo hrať a potom sme zistili, no, že túto proste v tejto časti štadióna išli zdravotníci pomáhať nejakému fanúšikovi. Mňa by hrozne zaujímalo, sme sa o tom bavili na streame, že čo by si robil, keby sa ti to stalo tu?
že čo, proste zavoláš záchranku a oni to potom nejak vykomunikujú s Camp Nou, nejakými sekuriťakmi, pošlu ti tam nejakých lekárov, lebo typujem, že nie sú tam lekári všade. Čiže to ako len teraz tak mimo tému, ale našťastie sa to stalo pomerne tuto, kde dokázali dosť rýchlo upriamiť pozornosť rozhodcu, aby pozastavil zápas, aby všetci lekári prišli na pomoc. Fakt tam bolo potom veľa sekuriťakov, veľa lekárov a trvalo to asi 15 až 20 minút sa nehralo, takže som mal z toho zlý pocit. Samozrejme zdravie je v takýchto situáciách prvoradé a som aj dúfal, že možno by mohli odpískať keď tak polčas a že sa to dohrá keď tak v druhom. To sa nestalo, takže čakalo sa 15 až 20 minút a napokon sa to teda skončilo tým, že vraj bol zastabilizovaný ten človek, mal zástavu srdca, takže snáď je v poriadku, snáď to dobre všetko dopadlo a potom sa teda to išlo dohrať, hej, vidíte, 65. minúta už plynula a to bol stále ako prvý polčas, takže dohralo sa to a teda áno, vraj bol zastabilizovaný, vraj to bol 60-ročný muž, takže to je najdôležitejšie samozrejme. Takže vraj, no, ako najdôležitejšie pozitíva z dnešného zápasu je, že borec očividne to zvládol, prežil a 3 body Barcy pre mňa osobne. Hej. To sú asi fakt najdôležitejšie, také najpozitívnejšie momenty toho zápasu, inak to bolo celý zápas taký divný, bez chute, neslaný, nemastný, odkedy sa Jamal zranil, proste Cancelo sa zranil, taký fakt nič moc zápas, no, ale tak aspoň tie 3 body a teda hovorím hlavne, že aj tento fanúšik to očividne prežil a zvládol v poriadku. Takže hej, Jamal teda hamstring sa odhaduje, no a potom prišiel gól na začiatku druhého polčasu od Ferrana Torresa, absolútne krásne zakončenie, Ferran vyzerá, že aspoň trošku chytá formu. Každopádne gól neplatil, lebo to bol offside. Pedri na krásny center. Každopádne nechápem, kde je ten offside. Oni potom ukazovali aj záber zo semi-assisted VAR technológie, ale kde je ten offside, kamo? To muselo byť doslova, že milimeter ramena Ferrana. Ale že milimeter. To muselo byť, že jeho dres proste mu tam fúkol vietor a fakt akože crazy, že ja nehovorím, že to offside nebol, ja len, že ja ho tam nevidím. Ja ho tam nevidím, takže ako verím, že tam je, dúfam, ale akože masaker, hej, tuto to vidíte. Proste povedzte mi, kde je ten offside. Akože ja hovorím, ja netvrdím, že nebol, ja len, že kde toto? Ja to tam proste nevidím. Vieš, lebo kde je toto? Tuto nejaký milimeter? Tu? Proste kde začína to rameno? Tu? Tam je proste biela čiara. Ono to nevidíš cez tú bielu čiaru. Takže to muselo byť doslova, to muselo byť, že 0,001 mm. Ja ani neviem, aké sú jednotky pod milimetrom proste. Proste niečo, to muselo byť normálne 0,0001 mm, kámo. Proste kde to je toto? Kde je ten offside? Fakt mi len, keď tak dajte vedieť v komentároch, že kde je ten offside, akože, lebo hovorím, ja netvrdím, že není, ja len, že chcem ho vidieť, nevidím ho, takže neviem, ale tak teda asi bol offside, úplne miniatúrny, fakt akože masaker. Potom Joan Garcia urobil parádny zákrok, ale toto by pravdepodobne neplatilo, bol by to pravdepodobne offside. Frankie de Jong prišiel do hry, Rashford prišiel do hry a ako nič moc sa toho tam nedialo, no. Potom inak toto pískol ako faul na Mingezu. On nedostal vôbec do tváre, ale proste chytil sa za tvár a spadol, hej, takže ako tam na tomu naletel mu na to rozhodca. Eric Garcia tam dostal ešte žltú kartu, čiže nebude hrať proti Getafe a bol tam aj priamák. No a koniec zápasu. Pedri man of the match. Ako úprimne ani neviem, koho by som vyzdvihol z Barcy. Fakt, ako taký zápas o ničom proste. Pozrite sa na to. Povedzte mi, fakt dávam vám domácu úlohu. Nájdite mi a napíšte mi do komentárov, kedy naposledy Barcelona pod Flickom vytvorila menej ako 0,43 XG z otvorenej hry. Čiže nerátame štandardné situácie, penalty. Kamo, dneska som mal pocit, že pozerám Arsenal, odkedy sa zranil Jamal. Seriózne. 0,43 XG sme si vytvorili, okrem rohových kopov a penalt. Jo, proste masaker. Takže fakt, ako to bol taký dosť o ničom zápas, Celta mala nejaké šance. Férový výsledok by pre mňa bola povedzme remíza, tak ako ten Alaves Real Madrid, ale tak ako malo možno kúsok šťastia Real, tak mala šťastia aj Barca. Joan Garcia dneska pochytal dobre. Možno by som dal man of the match jemu, alebo Martinovi, alebo Kubarsimu. Neviem, či Pedrimu. Ako Pedri bol dobrý, ale mal tam aj pár takých na hrane situácií, že takmer stratil loptu a tak. Nezdá sa mi Pedri posledné zápasy až tak dobrý, ako sme možno zvyknutí. Akože je to crazy to povedať aj po dnešnom zápase, ale že na jeho štandardy, že stále mám pocit, že posledné zápasy, neviem, či je vyčerpaný, alebo ako to nazvať, že dneska akože mal aj dobré momenty, ale mal aj pár takých zlých momentov, čo si úplne nepredstavíš u Pedriho, že takmer tam stratil loptu a tak, hej, že no a inak ako koho vyzdvihnul. Ferran mal dobrý zápas, ten gól, proste to bola veľká smola, pekné zakončenie. Jamal mal dobrý zápas, kým sa nezranil. To je tak všetko, kámo. Ako fakt dneska o ničom. Proste neviem, čo mám tak povedať. Fakt. Takže
Hlavne, že ten fanúšik vyzerá, že prežil, hlavne, že Barca získala 3 body a to je tak všetko, kámo. Zranenia proste. Dneska to bol fakt taký depresívny zápas. Ako reálne, dneska ma asi najviac potešilo to, že Slovensko U18 v hokeji porazilo Kanadu. To som pozeral popri streame, tak ako aspoň niečo pozitívne v dnešnom takom divnom, depresívnom dni. Neviem, no. Takže 9 bodov ľudia, opäť náskok. Proti Chetafe Barca podľa mňa môže kľudne stratiť body vonku, ale to isté aj proti Betisu vonku Real, čiže aj ak sa zranil Jamal, tak si myslím, že Barca by si to už mala postrážiť. Hej. Ešte sa to môže trošku zdramatizovať s tými zraneniami Barcy, ale myslím si, že 9-bodový náskok, 6 zápasov do konca, to by fakt Barca musela byť Arsenal číslo 2. Jo, proste španielský Arsenal by to musel byť, aby sme to pokazali. Takže snad to zvládneme a teda dôležité bude hlavne, proste nech je ten Jamal hlavne fit na majstrovstvá sveta. Proste ak už bude out do konca sezóny, tak budíš, Ligu majstrov tam už nemáme. Samozrejme, nie som nadšený, ale že ako som s ním nejak tak zmierený, že čo už, snáď to zvládneme, máme našťastie dostatočne veľký náskok na to, aby sme si to postražili aj bez Jamala. Ale kámo, sledovať ten tým bez Jamala dneska, to čo bolo? To bolo hrozné, fakt ako ten druhý polčas, kámo, to som už fakt dlho nevidel, tak nudný polčas pod flikom. Asi som, možno nikdy v živote som nevidel tak nudný polčas pod flikom v Barcelone zatiaľ. 0,21 XG za druhý polčas celý. Proste čo to bolo, kámo? 68% držania lopty, ale proste nič sme si nevytvorili. Úplne mŕtve, kámo. Úplne mŕtve. Takže fakt proste, keď máš out Rafinhu, Jamala, Franky hral až ku koncu, Rashford hral až ku koncu, ten tým je úplne vybavený. Akože to bolo úplne, no. Ale hovorím hlavne, že to stačilo na tie 3 body, už len nejako doklepnúť túto La Ligu sezónu a vybavené poďme na majstrovstva a snaď bude Jamal samozrejme fit.